ja by som chcel privítať teraz pani doktorku Ivu Mocákovú, psychologičku z Košíc, ktorá prichádza, aby vlastne sa zamysleli sa spolu s nami, zamyslela rodinou. Je členkou Rady pre rodinu v rámci Slovenska pri konferencie biskupov Slovenska. Teda pani doktorka sa tešíme, že nielen na komisii sa môžeme stretávať, že sa môžeme privítať aj v našom chráme. Nech sa páči, aby teda tí, ktorí tak túžobne už očakávajú, vidíme, si vypočuli naozaj tvoje povzbudzujúce slova a upozornenie pre naše rodiny. Ďakujem ti, Jozef, veľmi pekne. Ja si myslím, že ja to urobím. My sme kolegovia už viac ako 10 rokov, takže myslím, že otec Jozef splnil dve veci dobré a užitočné. Váš sviatok v tomto chráme, dokonca otec biskup otvoril svätú bránu našich srdc, tohto chrámu, ale aj užitočné, a to totiž, že pozval nejakého lajka odborníka rozprávať na túto tému. Je to veľký záväzok, lebo ja sa prednášam v rámci viac ako 30 rokov pre gospelovú populáciu v oblasti psychológie, ale od Ambolu som, myslím, ešte neprednášala, takže mám takú báze. Ja dúfam, že poviem veci, ktoré sa od Ambolu povedať nielen ako omily môžu. To, čo teraz 25 minút budem sa snažiť byť presná, budeme počuť, sú moje postrely z tejto doby, vy sa budete vidieť vo svojich životoch. Chcem to venovať mojej rodine, z ktorej ja pochádzam, keď som sa narodila v rodine nádhernej. Otca už mám mŕtvého, 5 ako 6 rokov a mama je tu so mnou. Takže okrem toho, že to bude oslava vašich všetkých životov v rodinách, tak aj oslava mojej vlastnej rodiny, preto som prijala to poslanie na sviatok rodinu. Čo je to rodina? Otázka je tak elementárna, že sa dá spýtať, či ju vôbec treba klásť. Niekto si môže myslieť, že odpoveď povedie iba k opakovaniu samozrejmých banálít, alebo komplikovaniu toho, čo je prosté. Je to, ako keby sme mali len alternatívu, buď rozrážať už otvorené dvere, alebo utápať sa v malichernosti. Súčasne však správne tušíme, že to nie je ako nos medzi očami, tá rodina, ktorý je príliš blízko, ba ani krajina, ktorou som už prešiel nespočetne krát a prestal som si ju všímať. Všetci pochádzame z nejakej rodiny, všetci sme dostali nejaké meno a našou kolískou bola určitá rodina. Rodina je teda základ. A keďže je základ, trošku filozofie, nie je možné ju založiť v úvodzovkách. No to by sme na niečom založili, muselo by to niečo predtým byť. Ak stojí teda rodina na počiatku našich konkrétnych životov, je nemožné ju vysvetľovať, pretože by sme museli pristúpiť k nejakému predtým existujúcemu princípu. A vtedy by rodina bola druhotnou, teda odvodenou skutočnosťou. Na rodine ľudstva neexistuje princíp, ktorý by rodinu predchádzal. Nedá sa teda vysvetliť, dá sa poukázať na jej prítomnosť, ktorá nás vždy udivuje, predchádza. Dnes je ľahšie vysvetliť, že človek pochádza z opice, akože pochádza z muža a ženy. Tá prvá téza si vyžaduje mnohé vysvetlenia, zatiaľ čo v druhej nie je čo vysvetľovať. Nejde o tézu, ale o absolútne prvotnú danosť, takú istú, ako je existencia vonkajšieho sveta. Ako to dokázať, že vonkajší svet existuje? Ako dokázať, že svetlo osvecuje? Jean-Jacques Rousseau v roku 1754, to bol jeden spisovateľ,
pripustil, povedal v jednom z svojich diel: zo všetkých najstaršia a jediná prirodzená spoločnosť je rodina. Jediná prirodzená spoločnosť. My fungujeme všetci v mnohých spoločenstvách, spoločnostiach, skupinách, mužstvách, kluboch, triedách, partiách, ale to nie je prirodzené spoločenstvo. Jediné prirodzené spoločenstvo je mama, otec a dieťa. O rodine sa toho teda povedať mnoho dá. A to z historického, sociologického, psychologického, právneho či morálneho hľadiska. Dá sa zozbierať fakty, poukázať na povinnosti, avšak pravdu o nej úplne nedosiahneme. Pretože pravda sa neobmedzuje len na presnosť opisu faktov. Tak, ako podstatu času nepopíšeme len hodinkami na ruke. Môžeme sa uspokojiť s popisom a ukázať, že rodina sa ustavične mení v závislosti od miesta a od dôb, v ktorých sa opisuje. Má svoje vývojové fázy. Krátko ich vymenujem, ich podľa jednej schémy 6. Prvá fáza rodiny je od svadby po narodenie prvého dieťaťa. Druhá fáza je od narodenia prvého dieťaťa až po prijatie posledného dieťaťa ako úplného počtu detí v rodine. Tretia fáza sa začína opúšťaním prvého dieťaťa z domova. Keď odchádza na vysokú školu, ožení sa, odchádza pracovať na iný kontinent a tak ďalej. Štvrtá fáza končí opustením domova posledným dieťaťom. Piatá fáza začína, keď prvý z manželov umiera a tá posledná fáza, šiesta, začína, končí smrťou toho manžela, ktorý prežil. Čiže ja žijem v rodine s mojou mamou v 6. fáze toho popisu schematického, ako vidím rodinný zem. Tu nie je miesto pre krátko času, aby som povedala špecifické charakteristiky, lebo oni sú. Tiež treba povedať, že je to viac opis, ktorý sa týka tzv. Americkej alebo európsko-americkej štýlovosti rodiny, čo sa dialo v rodine týka, pretože v iných kultúrach, na iných kontinentoch sú aj iné mechanizmy a javy, ktoré rodinu stretajú. Napríklad kmenový život, deti nikdy neopúšťajú svoju rodinu, starí a chorí dožívajú v lone veľkej rodiny a požívajú mimoriadnu úctu, nie sú tam rozvody, respektíve sú rodiny polygamné, to je s mnohými ženami a deťmi, ale tiež poznáme rodiny s mnohými mužmi, ale to je zriedkavejšie. A tiež každá rodina, tak ako aj sme tu, má tieto 4 funkcie. Reprodukčnú, to je plodiacu, už z Genesis, v knihe Genesis je napísané plodte sa a množte. Inak keby toto nebolo, tak by sme tu my neboli a ak by nebola rodina, celé ľudstvo by bolo bezdomovské, homelessánske, nemali by sme nikomu, komu patríme a koho si môžeme prisvojiť ako svojich. Nebolo by potrebné inkluzivstvo. Ďalšia funkcia je materiálna, ďalšia výchovná a v neposlednom rade zaznávaná donedávna, avšak veľmi dôležitá emocionálna, citová. No a teraz, aké sú reálne pôsobiace vplyvy na rodinu a majú na ňu bezprostredný význam. Ja som si síce pripravila aj súčasné zmeny v chápaní rodiny, ale tak ako vidím čas, tak asi to neprejdeme. Pripravila som si časť aj popisu rodovej ideológie, teda tých teórií, ktoré na nás teraz spadajú a sú veľmi nevďačnou, tie teórie rodovej rovnosti, veľmi nevďačnou a veľmi zjednodušenou predstavou o
mužskosti a ženskosti a poskytujú veľmi nerealistické obrazy o tom, kto je muž a žena, ktoré boli pomocou sociálnych štruktúr doteraz, sociálnych štruktúr ako rodina, výchova, škola, vzdelávanie, kultúra, tradícia, zvyky, náboženstvo, udržiavaná. Skrátka, teória rodovej rovnosti, ktorá sa na všetkých týka, ale nie všetci jej rozumieme, ona vo svojej podstate je ideológiou, ktorá chcela zničiť pohlavnú identitu muža a ženy, každú etickú normatívnosť sexuálneho správania a ktorá popiera, že človek existuje ako mužský muž a ako ženská žena, ktorých doplnkovosť je podmienkou plodenia rovnosti, plodenia potomstva. Dnes už dávno nie je v hre uplatňovanie zásad rovnosti, príležitosti a rovnakého zaobchádzania vo veciach zamestnanosti a povolania. Ide o čosi, o mnoho viac. V hre je budúcnosť všetkých nás. Iba pozornosť, dôkladná informovanosť, obozretné rozlišovanie napomôžu odhaliť znamenia čias a posilnia schopnosť rodiny odolať. Ako hovorí aktuálny kritický príklad Tomi Amatrella, vyberám ho z mnohých, on sa zúčastnil minulého roku mimoriadnej synody o rodine v Ríme, to je jeden francúzsky jezuita psychoanalytik, a on hovorí s dosť veľkou odvahou, ale jasným súhlasím, genderová teória či ideológia je antropologická lož, herézia. Je to ideológia, ktorá zbavuje pojem rodiny, jeho významu a razí názor, že základom rodiny je sexuálny púd. Trebárs aj homosexuálny. Rôzne sexuálne orientácie však nemôžu stáť na počiatku páru alebo rodiny. O homosexuálnom súžití hovorí skôr ako o homosexuálnom partnerstve, respektíve homosexuálnom dúlu. Nie o rodine, lebo slovo pár je vyhradené iba mužovi a žene. Párové správanie je medzi mužom a ženou, ktorí sa môžu natoľko sexuálne doplňať, že splodia život. Ďalej uvádza, že napríklad marxizmus, ako Francúz marxizmus poznal, ale trošku z inej strany ako my, že marxizmus, a povážte, marxizmus bol tiež v základoch tejto genderovej ideológie. Marxizmus bol v minulom storočí porazený, pretože existovali menšiny, ktoré dokázali odolať kultúrnej uniformite danej doby. To sme boli aj my. Aj vy. Taktiež genderová ideológia bude prekonaná, ak tu budú menšiny, ktoré premôžu strach a dokážu svojej dobe ponúknuť nové hlásanie evanjelia, poukážu na omyly tejto novej antropologickej herézie. Keďže ste tu v rodinách s detičkami, možno starí rodičia, vnúčance, mi dovolte v rámci strednej časti toho môjho príspevku niečo povedať, ako vychovávať v súčasnej, tak ako keby domýlenej či pomýlenej dobe, ako vychovávať v súčasnej rodine, alebo ako môžeš v núdzi nájsť novú šancu. V časoch globalizácie spočiatku vnímame hospodársku a finančnú krízu, no o mnoho horšia je existenciálna kríza. Tá vzniká stratou hodnôt, ktoré sme objavili, alebo ktoré do nás boli vložené. V dlhoročných prieskumoch verejnej mienky najväčší otras je odpoveď, že čoraz menšiemu počtu rodičov záleží na tom, aby odovzdali svojim deťom hodnoty, ktoré boli pre nich dôležité. Alebo to nedokážu odovzdať, pretože nemajú kanál, nemajú zaujímavé skutočnosti, metodiku, ktorým by ju odovzdali. Ale starí rodičia sa nemusia tým trápiť. Stačí, že žijú autentický život a tým odovzdávajú svojim deťom hodnoty, ktoré nadobudli oni. Býva to však ale slepá ulička a je to smutné pre rodičov i pre deti. Čoraz viac rodičov prenecháva výchovu detí škole, inštitúcii, óper a tak ďalej. Nachádzame sa v bode obratu? Máme čas vrátiť sa? Jeden básnik hovorí, že tam, kde je nebezpečenstvo, narastá aj možnosť záchrany.
Láska je konečným cieľom dejín sveta. Láska pretrvá, hovorí Ján, evangelista o svojom evangelii. No a z akej východiskovej situácie teda vychádzame my, ktorí teraz žijeme, ktorí sme teraz rodičia či starí rodičia? Rok čo rok máme k dispozícii výkonnejšie moderné mobily, avšak strácame schopnosť priamej ľudskej komunikácie z očí do očí. Hľadáme do mobilu, tabletu, displeja počítača, Skypeu, Twitteru a tak ďalej. Rodiny sa rozpadávajú. Miera rozvodovosti predstavuje iba nepresný údaj. V Košiciach a v Bratislave každé druhé manželstvo, lebo mnoho dvojíc žije ako druhá družka a štatistika ich nezahrňa. Vychutnávame si neobyčajnú voľnosť v párovom správaní. Klesá ochota uzatvárať celoživotný, totalitárny vzťah. Deti sa rodia po väčšine z nehody a náhody. Prepáčte za výraz, nikoho nechcem uraziť. Neplánovane mimo manželstva. Dokonca existuje štatistika, že viac detí v súčasnosti už sa narodí mimo manželstva ako zo stáleho manželského vzťahu. V rodinách je malý počet členov v nukleárnej, tej základnej bunke rodiny. Rodičia príjmu jedno, na najvyššie 2 detičky, ako úplný počet detí v rodine. Z toho plynie tzv. Na dieťa zameraná, pedocentrický záujem. Dieťa sa stáva stredom, ty musíš splniť, pretože si jediné, všetky moje predstavy o živote a beda, ak ich nesplníš. A dieťa sa stavia do stredu medzi muža a ženu. Nie vedľa, ako druhotný jav ich lásky. Rodičia sú prvotní. Dieťa je druhotné. Dieťa sa tak stáva výlučnou pozornosťou rodiča, viac ako manželský partner. Pozor, to je zle. Deti pridlho zotrvávajú s rodičmi, mama hotel, otec hotel, alebo sa nikdy z rodiny neosamostatnia, žijú si na svoj vrúb, so svojimi peniazmi, so svojimi 3 prácami, ale je dobre sa kam si vrátiť a kde si zložiť kosti. Súčasní singles, ako sa volajú tí, ktorí žijú o samote, vytvorili nezvyčajný životný štýl. Atomizovali, rozfrankforcovali spoločnosť, single má všetko, čo potrebuje a o nič sa nemusí deliť. Auto, byt, televíziu, počítač, bankové konto, dovolenku, dobrodružstvo, všetko. Sám. Všetko, čo si želá, si kúpi v e-shope a tak ďalej. Poďalšie, autorita rodičov, teda tých starších, prestala byť jedinou autoritou, kým kedysi platilo, že starší najviac vedeli o živote, mali najviac skúseností, boli príkladom mladším a odovzdávali nejaký kúšt. Dnes mladí, deti, adolescenti vďaka virtuálnej, nerealistickej realite cez internet vedia viac ako ich rodičia. Čo vedia, to je druhá vec. Že to nevedia sortírovať, to je tretia vec. Že nevedia sami rozmýšľať a stlačia si Google, to je štvrtá vec. Ale fakt je jeden, že adolescent sa v tvojej, našej, mojej rodine žiaľ často stáva stredom pozornosti tak, ako by nemal byť. Kým v prípade rodičov hovoríme o formálnej autorite, už dnes žiaľ, u mladej generácie by sme mohli hovoriť o slovnej, slovesnej autorite. To, čo povedia mladí, lebo to našli na Google, to je pravda. Alebo ešte horšie, etika toho, že čo našli, to je určite dobré. Bez preverenia. Súčasná mládež sa vníma, že sa musí predať. Je to výchova k spoločnosti k výkonu, atraktivite, k mámie míňania peňazí. Ďalšie. Vytvoril si v dnešných podmienkach človek pevnú väzbu s prvou blízkou osobou, teda s mamou? Ako si mohol vytvoriť, keď obdivujeme ženy, ktoré nezaostávajú za mužmi a z
s ľahkosťou zdolávajú priečky kariérnych rebríčkov. Aj my sa v tom môžeme vidieť. No a poposledné, napriek všetkým sklamaniam sa ideály nevytratili. Predstavy väčšiny Európanov od 16 rokov a viac tvrdia, 96% z nich tvrdí v jednom výskume nemeckom, že rodina musí držať pokope a asi 88% z nich je presvedčených, že partneri si musia pomáhať. Nejdem teraz vykladať, že či ten prieskum je validný a platný. Fakt je jeden ale, že sa stretávame s tým, že slovo rodina a trvalé partnerstvo ešte je v kurze. Nevyšlo z módy. Deti naše to majú v súčasnosti ťažšie ako kedykoľvek predtým. Sú hyperaktívne. Až 8 chlapcov na jedno dievča napríklad v našich ambulanciách. Ide o rodiny, kde chýba otec, či už za prácou odišiel, alebo je odídený zo vzťahu, ktorý môže usmerniť synov temperament. On je totiž odborník v oblasti telesnej agresivity. Ako ho má syn zvládať. Ako ju tú agresivitu má syn zvládať. Nie mama. Ďalej sme svedkami toho, že mami sa koalične uprú na svoje deti a muž, otec rodiny, ploditeľ toho dieťaťa sa dostáva na druhú koľaj. To je tiež zlé. Prvý v mojom živote, mňa ako ženy matky, je muž, s ktorým v láske som splodila to dieťa, toho syna, tú dceru. Nie dieťa, ktoré síce potrebuje moju starostlivosť, ale nemusím sa na to upnúť. Nechávam ho existovať, žiť. Nechávam ho pozorovať život. Nechávam ho, aby si kolienka obil a vysvetlím mu, ako život vyzerá. A kto bude chcieť. Choroba doby ďalej spočíva v zameraní sa na perfektný výkon. Ten sa zbožťuje a preceňuje. A citovo sa deti zanedbávajú. Deťom sa nikto nevenuje, neprejavuje sa o ne záujem, opravdivý záujem. Deti skoro nikdy neboli na železničnej stanici, báni v lese, zoologickej. Stávajú sa apatické a letargické. V škole sa im posmievajú, že sú tučné, pretože často jedia iba fast foodovú stravu, rozumej, všetko v jednom. 3 v jednom. Žemlička, mäsový výrobok nejaký, kapusta, hrách, kukurica a to ťa nasytí. Nejedia halušky s brinzou, aby si pamätali ich chuť. A všetko vhodné pre nich je z McDonaldu. Niekde sa zaužíval sociologický pojem McDonaldizovaná spoločnosť. Tá naša. Bez pochyby však platí, že o obnovovanie lásky treba usilovať všade, kde ľudia žijú pospolu. Zasiať lásku do srdca dieťaťa, a to hneď od počatia. Najmä čo istotou rodičovstva a výchovy je bezvýhradná bezpodmienečná láska a rozumné určovanie hraníc správania sa. Čo myslím pod bezpodmienečnou? Bez kladenia podmienok dávanou láskou? Neprikazujeme nosiť deti v šátke ako primitívne národy. Dieťa môže loziť, môže objavovať okolie, má zakúsiť citovú konfrontáciu. Ak má záchvat trúcu, odporúča sa nepoužívať telesné tresty. Ani odopieranie lásky, že ťa neľúbim, alebo posielam do špajze. Učíme ho uvedomiť si svoju zlosť, popísať jej dôsledky. Nedáme ho strhnúť sa k úteku či útoku. Využívame empatický pohľad do očí a obnovujeme s ním neustále bezvýhradnú lásku. A to určovanie hraníc správania, ktoré máme robiť približne do 18. 19. roku života dieťaťa, pretože dovtedy v našich podmienkach sú deti neplnoleté. Deti nemôžu byť brané na zodpovednosť za problémy ich rodičov. Zdravý vzťah rodičov k deťom je po vertikále. Ja ako dieťa záležím od vás, rodičov, a vy sa ku mne môžete skláňať. Nie, ako dnes často v postmoderne prežívaný tzv. Symbiotický vzťah po horizontále, kedy city, zážitky, výkony a skúsenosti detí určujú aj moje cítenie sa rodiča,
Keď nedonesieš jedničku, tak ja sa budem zle cítiť. Keď nedonesieš jedničku, tak nepôjdeme na dovolenku. Robia deti zodpovednými za pocit svojho úspechu, respektíve svojho neúspechu. Dieťa nemá počúvať o rozvodoch, potratoch, hádkach, o odlišných názoroch matky a otca na jeho výchovu. Dieťa chce vidieť rodičov, oboch, a to pomerených. Najčastejšie chyby vo výchove, ktoré robíme, podľa mňa nedôsledná výchova, áno, nie je áno, a nie, nebýva, nie. Muži myslia tzv. Lineárne, priamo, čiaro, a preto sa vyjadrujú presnejšie, ženy o mnoho nejasnejšie. Mužský mozog už od malička reaguje alergicky na x nevypočítateľných riešení, zatiaľ čo žene je to jedno, či 5 riešení alebo jedno. OK? Sedí? Ďalej, nejednotná výchova je závažná chyba vo výchove. Rodičia sa z lásky k dieťaťu musia zjednotiť v názore. To predpokladá ich primárne dohodnutie pravidiel. Predtým sa musia dohodnúť pravidlá. Hoci je to zavše veľmi ťažké, lebo odlišnosť mužsko-ženského nazerania na veci je vždy prítomná a aj bude prítomná. Dokonca v súčasnej dobe, kedy sme opustili tradíciu, nič nové sme apropo nevynašli. Keď boli role dané, bolo to jednoduchšie, povedali by sme dnes my moderní ľudia, ale my sa dnes stotožňujeme s tým, aký sme. My dnes hľadáme východiska toho, aký sme. My dnes máme ťažkosti s mužsko-ženským nazeraním, ale dá sa nájsť jednotná línia. Nejednotnosť totiž je živnou pôdou mnohých konfliktov. A ešte jednu chybu by som chcela pripomenúť, a to je chváliť a trestať. Ako je to s chválami a trestom. Slovo trest by som ponechala už len slovníku archaických dôb, oných dôb. Je potrebné ich prehodnotiť a zjemniť. Funkciu aj pri trestaní, aj pri chválení plní výlučne láska, to jest pravda, povedaná avšak v láske. Pochvala má predchádzať trestu, hoci aj trest, ako súčasť lásky, najťažšia počasť lásky, apropo, je potrebný, aby sa dieťa oslobodilo, vyvinilo od vín. Obnovenie lásky nie je len najlepšia cesta, ako dosiahnuť nadvládu lásky. Je to jediná cesta. Sme na prahu 3. tisícročia. Rodina, každá rodina môže zohrať v tomto období významnú úlohu. Vytvorená Bohom ako majstrovské dielo lásky môže byť inšpiráciou, ako prispieť k zmene zajtrajšieho sveta. Keď pozorujeme rodinu, ak urobíme akoby jej rentgenovú snímku, môžeme v nej objaviť nesmierne a veľmi vzácne hodnoty, ktoré keď aplikujeme na ľudstvo, dokážu ho premeniť na jednu veľkú rodinu. Pápež František v pondelok toho týždňa rodinám pracovníkov kúrie vatikánskej povedal. Čiže úplne čerstvá správa. Manželstvo je živá skutočnosť. Život manželského páru sa nesmie nikdy považovať za samozrejmý v nejakej fáze cesty rodiny. Pamätajme na to, že tým najvzácnejším darom pre deti nie sú veci, ale láska rodičov. A nemyslím len na lásku rodičov k deťom, ale práve na vzájomnú lásku medzi rodičmi, čiže na manželský vzťah. Toto prospieva vám i vašim deťom. Nezanedbávajte rodinu. A keď dneska príjete domov, tak si nejakým spôsobom vyjadrite, že ste pre seba dôležití. A ak to nedokážete povedať slovne, lebo Slováči je uzavret tou národnosťou, my city neprejavujeme tak výrazne, tak to aspoň nejakým neslovným prvkom dajte najavo, že ty a práve ty si pre mňa dôležitý. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne pani doktorku Mocákovej za poučné slova a teraz v tichej modlitbe čakajme na príchod